Trojnásobný majster Slovenska v prepise textu. Aj takéhoto úspešného študenta máme v Ružinove. Je ním maturant Tomáš Greguš z obchodnej akadémie na Nevedzovej. Písať čo najrýchlejšie, bez preklepov a hlavne presne, tak toto sa podarilo už po tretíkrát Tomášovi Gregušovi z obchodnej akadémie na Nevedzovej a z celoslovenskej postupovej súťaže si opäť odniesol prvé miesto. Ja som písal vlastne text, to sa odpisuje 10 minút a vlastne za jednu chybu je penalizácia 50 úderov, takže je potrebné aj písať presne, nielen rýchlo. Šiel som s tým, lebo už je to vlastne moja posledná súťaž, keďže už som maturant. Takže akože celkom to aj potešilo, že som si to takto obhájil, ale konkurencia bola vysoká a som spokojný so sebou, s mojím výsledkom. Tomáš je talent od nástupu na školu. Na obchodnej akadémii začínal počas covidových rokov a napriek tomu sa poctivo doma pripravoval a učil základom písania na počítači. Prvý celoslovenský úspech tak dosiahol už v 2. ročníku. On písal prostredníctvom programu a svojou sebadisciplínou sa možno, že aj k tomu dopracoval, že teda išiel tak, ako bol vedený a dodržiaval aj bez takej veľkej kontroly učiteľa, ako keď je to prezenčná výučba. Ale teda, ako som povedala, on už vlastne od začiatku nám svietil, že je talent a potom sme s týmto talentom začali pracovať a vypracoval sa nám teda na trojnásobného majstra Slovenska. V tom prvom ročníku tak ja som si nejak zvykol na tú klávesnicu, už aj tedy som začal rýchlejšie písať a potom som si už vlastne zlepšoval tie znalosti a vlastne to rozloženie som si ho vylepšoval, aj tú techniku a nejak to prišlo. Celoslovenským kolom to však nekončí, postúpil aj na medzinárodnú scénu, tam je však konkurencia už omnoho väčšia. Žiaci v zahraničí sa správnemu písaniu na počítači častokrát venujú už od základnej školy. Ako hovoríme, to asi nebude, lebo teda máme tam kolegov z iných krajín a to sú krajiny, kde sa naozaj píše od tej základnej školy, čo bohužiaľ u nás nie je. Takže toto by bolo, že teda tí žiaci sa naši pripravujú 3-4 roky oproti tým iným kolegom, kde trénujú tie deti napríklad aj 10 rokov alebo aj viac. Takže, ale pre nás bude úspech, keď budeme tej prvej desine, no ale podotýkam, že na celosvetovej súťaži sa píše 30-minútový odpis z papierovej predlohy, penalizácia 100 za chybu. Mojím cieľom je hlavne sa zúčastniť aj reprezentovať Slovensko, keďže sú tam fakt akože tam už je špička celého sveta a akože pochybujem, že sa nejak akože umiestním, lebo tí ľudia, čo sú tam, tak sú oveľa lepší odo mňa, fakt akože z celého sveta, takže tam je tá konkurencia oveľa vysoká. Pre TVR Mariana Podlucká.